Ahoj, ja som Barbie Barča a pochádzam z kanálu Blueberry TV. No a idem vám dneska ukázať, no vlastne teda vám ukážem moje fotky z detstva, ale najprv vám ukážem jeden krásny obrázok, ktorý sa mi moc páči a nakreslila mi ho jedna veľmi najlepšia kamarátka, Vicky. Takýto minion. Pekný, že? Očička. On sa na vás stále díva. Minion. No. Prejdeme k obrázkam. Takže toto som ja. To som ja. Toto je môj tatino a ja. Toto je môj tato. A tento malý šprtek, to som ja. Ďalej, tu sme boli, ako vidíte, tu sme boli na Dražďaku. Hej, vidíte, pohodička. Toto malé babo, to som ja tuto, dole. Ďalej. Toto som ja tiež, to malé babatko a hore je môj tatino. Ďalej. Keď som ja ešte nebola na svete, tak si kúpili malú mačičku a malého vtáčika. Toto je moja babinka a moja sestra, Nikolka. Ďalej. Tu už je môj tatino a... dozviete sa. Tu je môj tatino, bol na motorkách. Tu je tiež, on bol v práci a robil, presne neviem, robil niečo s papiermi a tam sa spoznal s mojou maminou. Ďalej, tu na tejto fotke, ako vidíte, sa už brali moja mamina a môj tatino. Ďalej, hej, to malé dievčatko, to je moja sestra Nikolka. Ja som ešte nežila. Moja mamina a môj tatino boli vtedy Vianoce. Ja som ešte nežila. Samozrejme. A posledná fotka. Či predposledná? Hej, posledná. Toto je úplne zlaté. Toto sa mi najviac páči, čo som so sestrou. Táto malá modrová pusínka, čo tu je, to som ja. Toto malé babatko som ja, Barborka, a toto je moja sestra Nikolka. Ďalej, tuto, ako vidíte, bol môj tato na vojne. On je tam, neviem, presne niekde vzadu. Môžem vám to aj priblížiť. Hej, proste bol na vojne. Ďalej, tuto ešte tiež boli Vianoce. Úplne hore môj tatino, v strede je babinka, malý je môj ujo a ten malý najmenší, to malé najmenšie bábo je moja sestra, tiež boli Vianoce. A tuto malá moja sestra 6 rokov, mala narodeniny a tak. Takže ľudia, pre toto video, dúfam, že či sa vám toto videjko páčilo, dajte na toto krásne video like, odber a koment, ešte neviem čo. Takže zatiaľ budeme končiť. Pa, pa.